Ahojte, v dnešnom tutoriáli si ukážeme, ako v aplikácii Procreate môžete kresliť bez kontúr. Na začiatok potrebujeme nejaký sketch. Ja som si nakreslila takúto halúsku s listami. Klikneme do tej vrstvy na N a stiahneme si priehľadnosť zhruba na 30%. Vytvoríme si novú vrstvu pod touto vrstvou a vyberieme si farbu, ktorou chceme obrázok nakresliť. V tomto prípade to bude zelená. Tiež si vyberieme štetec, ktorý by mal byť relatívne tenký a môžeme začať kresliť. Obkreslíme si celý obrázok. Snažíme sa plus minus, aby to bolo identické s tým našim sketchom, ktorý sme si nakreslili. Ale keď trošku vidíte, tak to nevadí. Dôležité je zachovať ten tvar. A nezabudnite, že na konci tohoto obrázku tú kontúru tam vlastne mať nebudeme. Takže si to teraz celé v podstate obkreslíme. A vyfarbíme. Vyfarbovať môžeme buď spôsobom klasickým, ako vyfarbujeme ceruskou na papieri, alebo môžeme použiť spôsob pretiahnutia farby z pravého horného rohu. Skontrolujeme si, či nám tam neostali nejaké biele pixely a pokiaľ nie, tak môžeme vyfarbiť všetky ostatné listy. Tak. Keď máme hotovo, tak si zamkneme vrstvu, čiže klikneme na Alpha Lock. Vyberieme si tmavšiu farbu. Teraz môžete vidieť, keď je zapnutý Alpha Lock, tak kreslite len v rámci toho, kde už je niečo nakreslené. A dotvoríme si nejaké detaily. V tomto prípade to bude tá stredová čiara listov. Ak by ste robili iný projekt, iný obrázok, tak jednoducho dokreslite detaily do toho obrázku. Teraz, keď to máme hotové, tak si vyberieme zase trošku tmavšiu farbu a vyberieme si menej konzistentný štetec, taký, ktorý je vhodný na tieňovanie. Teraz vám ukážem, aký je rozdiel, keď máte konzistentný štetec a keď máte nekonzistentný. Hej, s takýmto štetcom sa dá krásne tieňovať. Takže vyberieme si taký štetec, ostávame stále v tej istej vrstve a tou tmavou farbou si urobíme tiene. Ja som sa tentokrát rozhodla tie tiene urobiť na jednej strane zo spodu a na tej druhej strane ich zase urobím z vrchu. Teraz si vyberieme svetlú zelenú a urobíme highlights. Teda tie miesta, ktoré sú najsvetlejšie na obrázku. Tentokrát zase naopak, na jednej strane budú zhora a tuto na tej druhej strane ich nakreslím zo spodu. Teraz si vyberieme ešte svetlejšiu farbu a tie miesta, kde sú highlights, tak ešte trošku viacej zosvetlím. A to isté aj na druhej strane. Svietilo svetlo na tie listy. Teraz, keď máme hotovo, tak si pridáme ďalšiu vrstvu a vyberieme si štetec, ktorý má nejakú štruktúru. A ešte si tú vrstvu zamkneme, respektíve dáme na ňu clipping mask, aby sme opäť kreslili len tam, kde chceme. To robí a s tým svetlým, s tou svetlou zelenou si urobíme tú štruktúru tam, kde sme spravili tie highlights.
zelenú a tam, kde máme tiene, teda shadows, tak tam si ešte pridáme trocha tej štruktúry tmavej. No a tento jednoduchý obrázok máme hotový. Takto bez kontúr môžete kresliť aj oveľa zložitejšie obrázky. Vyzerajú krajšie, ako keď sú konturované čiernou linkou. A to kreslenie nie je až také zložité, ale vyžaduje si to trocha času a cviku. A každopádne, ak sa vám páčilo toto video, tak dajte like, prípadne ho okomentujte. Určite budem časom pridávať aj viac takýchto návodov na Procreate, takže môžete dať odber. A ak ma náhodou sledujete na TikToku alebo na Instagrame, tak na TikToku sa dozviete hlavne, keď vyjdú nové tutoriály, a na Instagrame, čo nové je v mojom e-shope. Majte pekný deň a ahojte!